Zdravím milí diváci a diváčky, moje meno je Friday a vás vítam u nového videa z hry Team Fortress 2, o ktorú som bol dvakrát žiadaný, ale o ktorú som nebol vôbec nikdy žiadaný, a sme na Jump serveri, ktorý sa volá mngaming.eu Jump FastDL 24 slotový a sme skoro plný, je nás 15. No a pýtate sa, prečo som povedal, že sme na serveri. Ja som tu s takým dnešným hosťom, volá sa to, že Flymaster.sk. Čaute! A ako som rád, sme na jump serveri a budeme skúšať jumpovať. Takže sme do prvého levelu, ako ste si a ešte vás nejak naučíme jumpovať. Takže toto je normálny jump. Tak, normálny jump. Štíknete hlave, nie. Space a naraz vyskočíte. Na toto netreba. Aha, pozrite. Kliknete takto, len pod seba a ešte vyskočíte. Zatiaľ iba, to vám bude stačiť. Takto vyskočíte. Takže toto, neviem jak sa volá, ale je to proste wall rocket jump, asi tak dáko. Tak sa nejak odrazíte od steny. Proste prídete a odrazíte sa. Ako takto. Dobre, kde si, Fly? Neviem, kde si teraz ty. Ja som už prešiel 4. Aha, takže ty ma nečakáš, hej? Ja to vysvetľujem. A toto je akýsi dvojitý wall jump, alebo dačo také. Toto mi trošku nevyšlo. Tak. Tu je Flymaster. Ahoj. Čaute, čaute. Toto je taký... A pozerajte, teraz vám ukážem, tak nejak, mohli by ste si to zdať kusetu, ale ako sa to robí. Tak nejak, tak by ste to mohli urobiť. A teraz vám to... Alebo tak, to by ste to mohli... A to nebolo vysvetlené. Ale tak vysvetľuj. Dobre. Čo vlastne, čo tam ide? No proste musíte skočiť z tejto pozície o stenu a dopadnúť na túto pozíciu. Stačí sa vám raz odraziť od steny. Takto proste vyskočíte a odrazíte sa od steny. Normálny. To sú vlastne, tento prvý level je taký základný pre začiatočníkov úplných. Ale najprv sa musíte naučiť to skákanie, normálny jump, len tak. Takže toto je ako vyskočiť po vode, keď ste, držíte spaceko a normálne si vystrelíte ako do tejto dosky. Nie pod nohy, do tejto dosky. No, do dosky. A toto je Strife, alebo nejak tak sa to volá. Ja to volám obšmik, ale... Tak som to nedal. Tak to skočíte a musíte sa takto pomaly otočiť. Ja vám ukážem ako. Skočíte proste do diaľky a do výšky. Do výšky skočíte, keď držíte, keď proste vyskočíte a držíte spaceko. To som zabil. Keď vyskočíte, držíte CTRL a ešte si strelíte pod nohy, vyskočíte do výšky. Takto napríklad. Viacej to nejde, lebo tam je stena. A sem vám automaticky doplňa HP. No, keď si zoberiete napríklad... Mapa bude v popise videa, alebo aj server bude v popise videa, IPčka. A proste skočíte to takto. Skočíte tak do výšky a do diaľky a držíte Ačko a pomaly sa otáčate, obšmikujete. Ako majú Flymaster. Ravel? Sorry. Typek napísal fuck yeah. Toto je taký wall jump a musíte sa ešte odraziť do diaľky, ako. Po bokoch sa to nedá, lebo to je zakázané, tu je takáto mreža, cez ktorú nemôžete prejsť. A keď do toho strelíte, tak vám to nič nerobí. No poď Majo. Flymaster, sakra. Do prdele. Majovi sa už teraz nedarí. Flymasterovi, sorry. Znova. A skoč. A toto je znova Strife, len... Očmík. Obšmík, len do druhej strany. Očmígaj, prešmígaj, zašmík. No. Sem ty pôjdete k tomu... A ideme do druhého levelu, to už je tak niečo stredné. Také dačo? Spík nám to otvoril, či to ste otvoril? Som ja otvoril. Dobre, a toto by ste mohli dať takto jednou raketou, len ja to neviem, jednou raketou. No, jednou raketou to je jeden spôsob a druhý spôsob je, že dáte vlastne pogo. To vám Majo predvedie, asi ťažko. To nevyšlo.
Ja som to dal tú jednou raketou, Majo to ide dať pogom. Ja to dám jednu raketu. Ja radšej mu budem volať Majo, lebo ja som zvyknutý ho volať Majo a nie Dobre, Majo. takže toto bolo pogo, ako ste mohli vidieť, hej. Hej, to bolo. A teraz ide niečo také náročnejšie. Toto bude normálny rocket jump so strifom, ešte do wall rocket jumpu. Takže sa Dobre, ja už musíte som tam takto- hore. A ja som hore. Dobre, a ideme sem na najťažšiu časť pre pána Maja, ktorá mi nevyšla. Musíte sa proste odraziť a dať ako jednu... Takým Odraziť sa trikom ešte ako stopka. na pogo, tak to musíte spraviť to isté Ja vám to ukážem. na tej Aha. doske. Nemôžete sa jej proste dotknúť. Tak to sa odrazíte ako pogom. Ja už som to preskočil, Majovi to bude chvíľku trvať. Majovi to bude chvíľku trvať, úplne chvíľku. Majo, daj CPTL, vykričník CPTL. Si sem dal CP save. Znamená CPTL. Vykričník CPTL. Dobre, takže nebudeme čakať ako Dylanovia a toto si preskačeme pogom. Takže toto už je náročnejšie ako tam, čo bolo. Tak skúsime niečo s tým. Ako môžete vidieť, fail pogo. Teraz toto bolo fail. Ja, toto môžete vyskočiť aj... fuck. Aj wall rocket jumpom, len Som tam. sa nesmiete chytiť tejto scény. Nemôžete sa chytiť presne toho. A ja som sa toho práve chytil. A teraz mi to nevyšlo. Ale zasa. o toto je ťažšie dávať do tej steny, keď sa jej nemôžete chytiť. No tak jasné. Preboha, teraz mi to vôbec nejde. Nevšimajte si deti, čo tu trepú do toho mikráku. No, ako cez... Kašlem na to, idem to dať pogom. Dobre, tak idem na pogo. Nevyšlo mi pogo. Dobre, nevadí. Si mal prebiť. Nebo ja som si prebil. Ježiš, to sú deti, preboha. Shut up! Majo je Angličan, viete ako. To čo? Čo? Počul si ho? Yes. Takým teplošským hlasom to povedal. Ja to fakt, ale môžem. Fuck you guys. Abo gays, abo gay, abo piranti. Ja to skočím, dobre. Skočil som to konečne po 5000 rokoch. Dobre, a teraz kde je tam Tak počkajte, ja si to spravím takto, čo si mi prišlo. Ne. Čo mi prišlo? Zrušiť. Ne, ja som si dal omylom F7 a mne tam prišlo aké si nahlásenie, čo si. A ja si sem mutnem tohto cherry. A neviem, ako sa to ešte volal ten Magor. Ďalší. A samozrejme túto Stalker. mapu môžete brodiť s demomanom. No, môžete aj brodiť s demomanom, ale s demomanom to je moc ľahké. Vidíte, teraz to si dodá. A Sem to je dosť ťažké. Znova som to nevychytal. musíte sa vlastne z tejto pohyblivej platformy trafiť na tú malú. No a to mi vôbec nejde, ako? V pohode. Ani mne, ja som to skúšal ešte pretočením, ale nešlo to. Dobre, ja som tam. Už som tam vôbec, ako, nie vôbec, ale úplne hore. Čakám tu na Mariana. Meno... Save... Location saved. Pristotu, viete ako. Vidíš tento dinokár, čo má Brofist, Taunt, to dal. A máme zbranie Rocket Jumper. Ja mám Tuto. boty, mám tretky a krompať mám equalizer. Rocket Jumper. Ja mám shotgunu, lebo potrebujem shotgunu, aby som si otvoril také dvere. A Market Garnerku. A Market Garden budem Garden, budem mať až keď Friday bude môcť poslať, tak mi ho pošlo. Lebo on má 2. Tradenúť. Ja vám ukážem svoj inventár vzácny. Môj inventár vzácnych vecí. Toto je môj inventár vzácnych vecí. Sem mám 2 reclaimed metaly, neviem na čo. A ja mám 2 reklamy metaly. Sem mám potom takúto strčku. Proste s Friday sme skúšali craftiť u mňa Market Garden a nastala sa nám taká chyba, robili sme requirement metal a proste hodili sme potrebovali tam gunboty, ktoré sú potrebné na výrobu Market Garnerky. Market Gardenu. Tak a potom mám sem takúto krabičku, na ktorú si kúpim kľúčik. Tu mám jaratu.
kúpi si pejsavku pre... Ja mám koľko týchto krabíc? Tu mám 3 krabice a ešte mám ďalší Mám 3 krabice inventár. teraz, momentálne. Takéto, že hlavy mám halloweenské som získal. A potom ešte takéto blbosti. Už si tu? Takže Majo sa to skúša zvládnuť. Chápeš to? Takže my dáme menší strik a vrátime sa, keď sem bude Majo. Áno. Dobre. Takže sme späť a konečne sem je Majo. Čo ty? Som tu skákal. Konečne sa to. Bolo to asi po také pol minúte, ale čo už. Dobre, a toto budete musieť takto skočiť. A vystriť si asi teraz takúto roketu a odstreliť sa, aby vás to proste... To je proste double rocket jump, alebo dač také. Mne to práve momentálne neišlo a keď vám to nevyjde, tak proste skočíte do tejto steny. Alebo sa chytíte tie žabky. Žabky, kunikalky. Pro Čechy. Dobre, ja už som tu a vyskočil som ako ďábel. No A a... ideme do profesionálnej časti, ktorú samozrejme ja nezvládnem, lebo som začiatočník. A ja taktiež. A... Môžete tu vidieť dylinokárov. Typci sa tu skúšajú skočiť. Vidíte, mňa to nejde vôbec. Ako odraziť sa viem, ale... Nejde mi to. No vidíte, ja som to skočil, takže nič. V pohode. Toto už je také pro, by som povedal. No. Ideš? No, už to skoro dáš. No. Už tam skoro bol. Ešte jednu si sa mal odraziť do diaľky. A nesmieš sa tak pomaly otáčať po vzduchu. To je blbosť. Tu hrá Demo Mana. Typek riadny. Noob. Nabuchaný. Ja už ďalej neskočím. Musíš sa do výšky vyhodiť. Do výšky. Ďalej chápeš, že mňa to odstreluje od steny? No, ma chce zhodiť. Neviem, dobre. Už ideš? Asi jediný tu ostávam. Asi tak. To čo bolo? Počkajte ešte raz, teraz mi to môže vyjsť. Ešte jednu. No, to si trošku neskoro dal. Uvidíte, aj keď to sami skúsite na tejto mape, tak to nebude nič také lahodné ako to prvé kolo. To prvé kolo bolo veľmi ľahké. Trollmaster. Oh! Aha. Moc animované. Fuj, trošku sčiernim. Trochu ščierniš Trošku som už svoj sčiernil. profil životný. Ale celkom fajná. Čo? Dobre. Nič, sem je taká epická fotka. No vlastne sprej. Mne nejde sprej, ja mám taký... Takže teraz to asi musíme stopnúť, čak? No neviem. Čo? Neviem. Ak by si to dal tak nejak do... pár minút. Majo, ty sa tak pomaly otáčaš, ja zatiaľ skúsim skočiť túto časť. Ty kokos, už som tam bol, dykár. Dobre, ja som to preskočil, teraz idem skúsiť ďalšiu časť preskočiť. Dobre, akurát sa mi zatvorili dvere, dobre. Znova mi to nevyšlo. Ako si sa odpojil z hovoru. Takže tamto kolo, čo je A tam... náš kámoš nás odposlúchal, to je úplný kretén. Majo, ja nás odposlúchal. Teraz nás odposlúchal, mám ho vyhodiť... ja to nedá. Tak ho skús vyhodiť. To sa nedá. Dobre. Je to úplný homoš. Než proti tebe, kámo, ak si toto video budeš takedy pozerať. Nerob, radšej, nenadávaj na ňo, lebo ešte ťa bude hejtovať. A to by si samozrejme nechcel. Jeho mám v paži. Ako nás. Takže budeme mať spoločný channel, ak by ste chceli vedieť.
A budeme točiť z rôznych hier, ako je Team Fortress. Asi tak. A ešte budeme točiť aj vlogy, to nezabudnite. Asi tak. Dobre, a tento typek má nejakú unužoval headku a také srdiečko pekné okolo neho ide. A tento má nejakú Aliens Farm headu. A tento nie, ani tento. Takže ja toto nedám ani do zajtra, ani keď už sa chcem vysrať. Vyglądať. Čo? Vyglądať. Prebuch. Si mohol povedať. Majo používa moje pre Boha. A skočil som na ďalšiu platformu, dobre. Chceme secret level. Tuto. Týpek, nech si to preskočí. Takže ja to nedám ani... No, už som spomínal. Si to dal? Čo? A toto je posledné kolo v trojke, ktoré neviem, či dám. Ktoré som dal iba párkrát. Dobre, prešiel som celú trojku a vrátime sa ku Majovi. A musíš mi helpnúť, čo mám vlastne robiť. Proste prídeš a odrazíš sa a odrazuješ sa do výšky aj do diaľky. Proste. Ale proste keď ja sa odrazujem, mňa to odstreluje. Odstreluje? Čo? Do boku. Musíš držať aj Ačko, chápeš? Lebo keď sa takto odpalíš, tak držíš ešte aj Ačko a Včko. Veď držím. Tak. Keď sa proste odpalíš, drž Ačko a odpaluj sa. Dobre, tak ja si toto kolo neskončím. Aj keď mnohokrát sa to pokúsil skočiť, ale nikdy mu to nevyšlo. Nemusíš do mňa strieľať, díky. Vedľa, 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 ale ne. A to tam idem jumpnúť k nemu. Think the right... wow. Should back new a ideme sa vrátiť na spawn a sem to ukončíme. Takže díky, že ste si pozreli toto video a... Like a odber. By nezaškodil. A samozrejme páčilo. A keď sa vám nepáčilo, tak môžete dať aj dislike a napíšte, čo sa nám na našom videu nepáčilo. Presne tak. Ak vám toto video pomohlo, tak nás podporujte a... Tak. Presne tak. Tak a... Ak chcete to ďalšie video, tak dajte aspoň na toto video nejak 3-4 lajky asi, neviem tak nejak. Dajme 5. 5 lajkov. To bude rekord. A bude ďalšie video a môžete sa tešiť na naše random tefkárenie skákanie. Presne tak. A možno si túto mapu začampujeme s demovanom. Alebo prejdeme na nejakú inakšiu mapu, ktorá bude viacej dobrá. Tak... My sa s vami učíme. My sa s vami lúčime a užite si leto. Vlastne už je škola, ale to je jedno. Užite si školu aj leto. Tak čau. Komu sa nechce chodiť do školy, ak koho nebaví škola, tak nech dá like. Presne tak, to bude cool akurát, to je tak originál. Dobre, tak... A keď počuješ slovo škola, tak sa chce obesiť a dať celú školu do... plameňov. Neviem čoho. Do plameňov. Tak dajte like. Dobre, a my sa s vami lúčime, tak čau čau. Čau čau.